Ahoj, volám sa Andrea. Ahoj, som Sonia. Volám sa Ivana. Erika. Ja som Andrej. Linda. Chcela by som sa podeliť o skúsenosť, ako som užila tabletku PO. O tabletke PO som doteraz nič nevedel. Prvé, čo som si zistila, je teda, že ju treba užiť do 72 hodín. Samozrejme, zabávali sme sa, tancovali sme. Tabletku PO som užila po nechránenom sexe, keď sa nám s priateľom roztrel kondom. Začali sme si vraveť, že to je v poriadku, ale bolo to naozaj hlúpe veriť týmto rečiam. Myslela som si, že mne sa také problémy ako ostatným dievčatám nemôžu stať. Najprv som sa bála rôznych odstrašujúcich historiek. Teda myslela som si, že to bude dosť taký trápny nákup, že to bude veľká hanba pýtať si niečo také. Ktorá nespôsobuje potrat, len oddeluje plodné dni ženy. Dostala som ju v pohode bez receptu. Je super, že existuje niečo také ako núdzová ochrana po sexe. Predsa len sme vo veku, kedy chceme ísť za svojím cieľom, chceme študovať, chceme ísť na školy a na deti sa ešte len predsa len necítime. A pritom jediná výhra by bola tabletka PO.